príde meský dúdl, oky dúdl. Mesí to, čo ti ťa zájem. Odpovede v ňom nájdem. Poďme tam do okida. Okida, okida. Mesí to, čo ti ťa zájem. Všetko v ňom vždy nájdem. Poďme sa s ním pozdraviť. Poď sa zoznámiť. Felix, okida. Zoe, okida. Okido. Obrovský mesi. Och, nedočiahnem to. Budem niekedy taký veľký, aby som dočiahol ponožku? Keď odpoveď chceš nájsť, do mesta Okido musíš zájsť. Ahojte, na čo sa to pozeráte? Messi, ideš práve včas. Stretneme sa so Zimom Zam a Zoomom v zábavnom parku. Ó, oh, bala, bala, bum, bum! Ideme, skidúdlo, kidúdlo! Mapa! Messi, zastav! Kam odletela? To je vaša mapa. Ďakujeme, Lofty. Áno, je naša. Toto je moja neter Mini. Mini, toto je Messi, Zoe a Felix. Ahoj. Ahoj. Nechcela by si ísť s nami do zábavného parku? No, ideme niečo pokúpiť pre maminku. Som si istý, že Mini by určite radšej išla s vami. Áno, prosím. Dobre teda, ja idem nakúpiť a uvidíme sa neskôr. Mini je na okidudl trochu veľká. To nevadí, môžem ísť na kolobežke. Zoom tu ešte nie sú. Poďme na mega vystreľovač, kým prídu. Áno! Hurá! Musíme sa pozrieť, či sme dosť veľkí. Choď prvá, Mini. Ja som. No, nie. Som ešte maličký. Všetci sme ešte malí. No, ale ja nechcem ísť sama. Je tu aj horská dráha. Poďme tam. Nie, ja som príliš veľká na horskú dráhu. Nájdeme niečo, kam môžeme ísť všetci spolu. Aha, tam. Tam môžeme ísť všetci. Ahoj, Zoe. Ahoj, Sam. Ste už niekde tu? Kde sa stretneme? Ja viem. Pri zázračných zrkadlách. Sam? Ideme k zázračným zrkadlám. Uvidíme sa tam. Dobre! Wow! Ahojte, kamaráti! Ahoj, Zim Zam Zoom! Sme príliš malí na niektoré kolotoče. Pomôžete nám stať sa väčšími? Nie, Messi. Musíte počkať, kým vyrastiete a budete oveľa väčší a vyšší. Počkať? Ale ako dlho? Každý rastie individuálne. Rastiete, kým ste malí a potom to prestane. Rast sa nedá urýchliť. No, ale ja chcem vyrásť hneď teraz. Ale ty rastieš. Deje sa to veľmi pomaly. Sleduj. Je to zaujímavé, vaše vlasy, kosti a všetko v tele sú tvorené mnohými malými bunkami. Kým vaše telo vytvára viac a viac buniek, vy ste väčší a vyšší, až kým nevyrastiete. Áno, ale ako dlho to všetko trvá? Ako kedy? Niektoré rastliny rastú počas dňa. Ale niektorí ľudia a mesi príšerky narastú o kúsok každý rok, až kým nebudú takí veľkí, akí majú byť. Vaše bunky vedia, kedy rásť a kedy prestať, čo je pre vás dobré. Môžete tomu dopomôcť jedlom v správnom množstve, cvičením a poriadnym spánkom.
Jedného dňa bude aj Mini taká veľká obriňa ako lofty. Messi, ty budeš taký veľký, aké bývajú Messi príšerky. A Felix a Zoe budete ako dospelí. Mám nápad. Musíme počkať, aby sme boli veľkí. Ale Mini vieme zmenšiť so zmenšovačom a potom môžeme ísť na horskú dráhu spoločne. Áno, myslím, že to môže fungovať. Áno, prosím, Messi, chcela by som skúsiť byť manšou. Ktoré tlačidlo by som mal stlačiť? Messi, buď prosím opatrný, je to veľmi jemné. Ups. No nie, drž to ďalej od zrkadiel. Prepáč sa. Zo zmenšovača sa odrazil od zrkadla a zväčšil Messiho a zmenšil Mini. No nie, myslím, že Messi je príliš veľký aj na mega vystreľovač. Hohoho, pozrite sa na mňa, som obrovský. Nevadí, že tam nemôžem ísť. Teraz som ako lofty. Takto zhora vyzerá celý park ako mapa. Áno, pozrite sa na mňa, zmenšila som sa. Dobre, Messi, skúsime to napraviť. Napraviť? Nie, nechcem zim, páči sa mi to. Vieme ich dostať späť do ich normálnej výšky? Myslím, že sa to pokazilo, musím ho opraviť. Uvidíme sa neskôr a prosím, nechoďte veľmi ďaleko. Poďme sa zabaviť. Nepôjdeme ďaleko. Hej, Mini, teraz máš skvelú veľkosť na šoférovanie Okidoodle. Ďakujem, Messi. Viem, čo je poriadna zábava. Poďme si dať dobrú zmrzlinu. Super mega veľké porcie, prosím! Toto je najväčšia zmrzlina, akú som kedy videla! Nebola taká ako obvykle. Rýchlo som ju zjedol. Pardon! Dobrý deň, starosta! Messi! Nie! Dávaj pozor! Zasujeme, veď vieš! Jasné! Ahoj! Ja viem! Paráda! Toto je oveľa lepšie ako zábavný park! Áno! Je to, ako by sme boli na obrovskej horskej dráhe! Kam zmizli? Messi, čo sa tu deje? Prepáč, byť veľkým je úžasné. Byť malou je parádne. Nie, čo sa ti stalo, Mini? To je v poriadku, ujo lofty. Zažívame dobrodružstvo. Ale nemôžem ťa zobrať, máme takúto maličku. Tak tu ste. Hľadala som vás takmer všade. Musíme dostať Mini do jej pôvodnej veľkosti, aby som ju mohol zobrať domov. Neboj sa, lofty. Opravila som zmenšovač. Všetko bude ako predtým. Ale zase budem príliš veľká na horskú dráhu. To nevadí, Mini. Zoe, Felix a Messi budú čoskoro takí veľkí, že pôjdu s tebou na mega vystreľovač, dobre? Ja som zase pripravený byť Messi príšerkou a nie Messi obrom. Dobre, poďme na to. Zase môžem ísť na moju kolobežku. A ja môžem ísť na Skidoodle, Okidoodle.
určite nepotrvá dlho, kým vyrastieme a pôjdeme spolu na mega vystreľovač. Ak budeme jesť správne jedlo, cvičiť a poriadne spať, tak určite nie. Ale stále sa spolu môžeme hrať v akýchkoľvek veľkostiach. Presne tak. No, mal by som si oddychnúť po tom zväčšovaní a zmenšovaní. Je čas ísť domov. Uvidíme sa na budúce. Ahojte. Ahoj, Lucy. A musím počkať, kým vyrastiem, aby som dotiahol na ponožku. Keď budem väčší a vyšší, bude to úžasné! Ale musím počkať. Našťastie, ponožky sú úplne všade! Ahojte! Bala, bala, bum, bum! Na slovenskom znení spolupracovali Francien Baver, Natália Koušová, Lenka Hudecová, Branislav Mitka, Robert Boldiš, Vladimír Maroš, Erika Košová a Michal Domonkoš. Pre Joj Group vyrobilo štúdio Finikin.